Cítia, že ich čaká niečo veľké. Na spoločnej ceste sa majú možnosť lepšie spoznať. Hrad je obývaný. Musia nájsť tajnú cestu do podzemia. Niekde tu bude vchod. Našiel som to. Tu. Niečo tu je. Vedel som to. Ak tu niečo je, ty to nájdeš. Preto som sa ani nesnažil hľadať. Tma ich víta. Čo na nich čaká tam dole? Každý krok ich približuje k pravde. Čo za zvrátenosť sa tu odohrala? Ako toto mohol urobiť Salubri? Niekto takýto ma má učiť? To radšej budem sám. Toto je krvavá mágia. To musel byť nejaký Tremere. Mám obavy o Magnusa. Ak to bol naozaj niekto z Tremere, už za to, čo urobili Saulotovi, si zaslúžia smrť. Kým budem na tomto svete, zabijem každého z nich. Musíme ísť ďalej. Možno nájdeme nejakú stopu. Tento zápach smrti je neznesiteľný. Jeho tvár hovorí o nesmiernom utrpení. Mŕtvola, ako keby zašepkala kúzlo a objavil sa prívesok. Querite lumen in tenebris. Ezechiel si toho nevšimne, no Jan rozpozná symbol starého Salubri kláštora, Monasterium Sanguinis Lucis, ktorý bol pred stáročiami zrušený a zabudnutý. Tento hrad skrýval viac, než tušili. Kto šiel na hrad, musel ísť okolo. Možno tu je niekto dosť starý, aby vedel, čo sa tu stalo pred 20 rokmi. Pýtali sa na niekoho starého, kto si pamätá najviac. Dohodli sa, že Ezechiel povedie výsluch. Je v tom lepší. Ak ma chcete okradnúť, nemám nič okrem tejto sekery. Nechceme ti ublížiť. Chceme len vedieť, či si nepočul o niečom zvláštnom 20 rokov dozadu. Bolo to niečo hrozné, do dnešného dňa sa mi o tom sníva. Mali sme sa stretnúť na našom mieste, ona bola vdova. Muž videl, ako z nej vysal krv. Ona potom zostala na mieste mŕtva. Nedokázal sa od strachu pohnúť, aby jej pomohol. Keď sa spamätal, sledoval muža. Jeho stráž ho oslovila: Pán Valérius, voz je pripravený. Ďakujem za informácie. Tú ženu pomstím aj za teba. Máme spolu veľa nevysvetleného. Valérius z Tremere. A ja nemám rád dlhy. Ezechiel, kde by si ty hľadal kláštor, ktorý zmizol zo sveta? Ak hľadáš staré spisy, tak kláštor Dunfermline. Najstarší kláštor v Škótsku. Tento kláštor môže byť kľúčom k ich odpovediam. Vedeli, že musia získať jeho dôveru. Tak mu dali peniaze. Chceli sa dostať do knižnice. Ticho tohto miesta bolo upokojujúce. Tu sa ukrývajú stáročia múdrosti. Ešte šťastie, že ako upíri máme všetok čas sveta. Strávime tu dlhý čas. Aj mníchov na krmenie je tu dosť. Aj keby som mal prejsť všetky knihy v knižnici, nájdem stopu, ak tu je. Čas je pre nich iný. Roky plynú ako dni. Vieš ti, že sme tu už 40 rokov? Dnes som mal videnie. Nájdeš tú knihu. Po knihe liezli 2 hady. 40 rokov? Dlhá doba, ale aj množstvo cenných vedomostí. Monasterium Sanguinis Lucis, zabudnutý kláštor klanu Salubri. Budeme sa musieť rozdeliť. Do strateného kláštora Salubri sa dostaneš len po krvavom rituáli. Musíš mať krv Salubri, inak neprežiješ. Ich cesty sa teraz rozdelia. Jeden na sever, druhý na juh. Svet je plný tieňov a tajomstiev. Jeho cesta je teraz osamelá. Pred ním je skúška, ktorá preverí jeho vieru a odhodlanie. Je pripravený? Hebridy.
Tam leží stratený kláštor Salubri. Musí ho nájsť. More je divoké, ale jeho vôľa je pevnejšia. Nič ho nezastaví. Tieto ruiny kedysi pulzovali životom. Čas ich zmenil, ale ich podstata zostáva. Krv je kľúčom k minulosti. Nech tento rituál odhalí skryté tajomstvá. Zázrak. Pred jeho očami sa ruiny menia na živý kláštor. Tento kláštor je majákom nádeje v mori temnoty. Každý kameň tu dýcha históriou. Cíti prítomnosť predkov. Dve cesty. Jedna vedie cez čepeľ, cez boj a krv. Druhá cez poznanie, cez liečenie a múdrosť. Obaja stoja predo mnou, ale vo mne horí iba jedna túžba. Pomsta. Vybral som si cestu meča a nezastavím sa, kým nezaplatia. Jan vždy tlmil jeho šialenstvo. Teraz bez neho cíti, ako ho pohlcuje. Buď mohol hľadať informácie u nepriateľov Tremere, ale kde vo Francúzsku nájde niekoho z Cimice alebo Brujach, zostávajú informácie od sluhov a spojencov. Mág alebo alchymista. Čo si želá taká vzácna osoba od služobníka, ako som ja? Tvoje tajomstvá sú hodnotné, priateľ môj, a tvoje ústa ich držia zbytočne pevne. Ale ja mám dar, dokážem odomknúť aj tie najskrytejšie komnaty. Pán môj, som len prostý muž. Niečo viem, ale deti noci ma nenavštevujú. Prosím, nie. Ale už nič viac vedieť nebudeš. Jeho myseľ sa zlomila pod ťarchou. Už mu poslúžil. Tento dom našiel v jeho mysli. Musí do Amiens. Nasítil sa. Alchymista už nepovie nič. Nikomu. Bude pozorovať dom a počká na Jana. Spolu zničia Valeriusa a Tremere. Amiens. Mesto svetla a tieňov. Tu nájde, čo hľadá. Čas tu plynul inak. Má len 100 rokov, ale cíti sa silnejší než kedykoľvek predtým a starším. Ruiny kláštora sú teraz jeho domovom. Tu našiel svoju cestu. Lúčil sa s týmto miestom, ale jeho odkaz ponesie navždy v srdci. Už celé týždne sleduje tento dom Tremere. Vie o každom, kto prišiel a odišiel. Pomaly odkrýva celú sieť Tremere v Amiens. Prišli o svojho vodcu. Klan McColloway je oslabený. Môj milovaný otec, pomstím tvoju smrť. Boj medzi klanmi nemá konca. Teraz horia domy McColloway. Našli Sáru a teraz ju prenasledujú. Jej srdce bije ako zvon. Dokáže im ujsť? Dohnali ste ma k tomu, nemám na výber. Ich smiech je ako jed, ale nepoznajú jej odhodlanie. Volí radšej smrť ako zajatie a utrpenie. Nevedeli, že aj ich niekto prenasledoval. Nemajú šancu proti upíriemu bojovníkovi, klanu Salubri. Ich osud bol spečatený. Otec, si to ty? Prišiel si pre mňa, aby si ma chránil ako vždy? Nie som tvoj otec, ale ak chceš, môžem sa ním stať. Našiel tieto zrúcaniny minulú noc. Tu bude mať Sára čas na premenu. Zachránil si ma a pomstil. Som tvoja dlžníčka.
Budem ti dobrou dcérou. Teraz si upír z klanu Salubry. Budem ťa chrániť a učiť. Ak budeš chcieť, môžeš mi pomôcť zničiť klan Tremere, pošpinili česť nášho klanu. Rada ti pomôžem, ale mám jedno želanie. Vyhľadiť klan McBrenoch. Poslednou dedinou klanu McBrenoch sa prehnalo niečo neznáme. Niečo, čo zanechalo za sebou len mŕtve telá a šepot, ktorému sa ľudia vyhýbali celé stáročia. Miesto dostalo meno Baile Nam Malacht, dedina prekliatých. Nikto sa neodvážil vstúpiť na jej pôdu až doteraz. Chýbal mu Ezechiel a jeho humor. Dúfa, že je v poriadku. Ešte nikdy nebola tak ďaleko od domova. Čo ich čaká? Opäť prístav Calais. Ezechiel si za tie roky vybudoval svoju sieť špehov. Tremere netušia, že sú sledovaní na každom kroku.